Ahojte. Dnes som vám točila video na túto tému doma a stala sa mi taká vec, že som zistila po 20 minútach, že sa nenahráva. Tak som išla niekam pešo a mala som ešte čas, tak som si povedala, že pekné miesto pod stromom, tak to môžem skúsiť natočiť tu. Uvidíme, či z toho niečo bude, aspoň to bude autentické, so zvukmi prírody a bude to krásne vystihovať dnešnú tému, ktorá je šťastie nenájdete vonku, respektíve táto téma je o hľadaní niečoho imaginárneho, čo tak nejako každý z nás hľadá tam vonku. A samozrejme to, že šťastie vonku nenájdeme, alebo áno, tak túto myšlienku mám v sebe už dlho, ako keby v hlave, ale posledné dni vlastne veľmi navnímavam, čo naozaj toto znamená, že to šťastie nie je vonku a nie je v tých vonkajších veciach. Ako keby jedna vec je niečo ovládať racionálne, alebo teda logicky, že vám to dáva zmysel, a druhá vec je ako keby to naozaj žiť a cítiť. A ja to v podstate teraz ako keby tak dosť prežívam, respektíve veľmi vnímam to, že dosahovanie nejakých cieľov, čo asi všetci máme, hej, nejaké sny a ciele, je úplne v poriadku, ale veľmi záleží, čo nie je v poriadku, alebo čo je problém, je z akého miesta tieto ciele dosahujeme. To znamená, že pokiaľ chcem väčšie alebo krajšie auto, lepšie, no, niekto začal kosiť alebo niečo, tak uvidíme. Že ak chcete väčšie auto, alebo teda lepšie auto, je to úplne v pohode. Ide o to, že či ho chcete z miesta, že keď toto auto bude mať, tak potom budem šťastný alebo šťastná a naplnená. Alebo ho chcete z miesta, že je to tu, mám takú možnosť mať takéto auto, páči sa mi. A keď ho budem mať, tak budem rada, a keď ho nebudem mať, tak sa nič nestane. Budem hovoriť v ženskom rode, lebo mi to je tak prirodzenejšie, ale páni, len si to preložte do svojho, ak to pozeráte. Čiže to je vlastne to, čo si ako keby uvedomujem, že čokoľvek dosahujem z pozície tlaku, to znamená, že keď budem mať krajšiu postavu, už budem so sebou spokojná, alebo keď naplním viac svoj potenciál, čo je už samo o sebe nezmysel, tak potom budem zarábať peniaze a potom budem mať väčšiu hojnosť, lebo kým to ešte nemám, tak sa to nedá. A potom samozrejme na to, aby som ten potenciál naplnila, tak musím mať ešte také vzdelanie a taký papier a taký kurz a neviem čo všetko. Tak tieto podmienky a tento tlak, keď tam je, a z tohto bodu vlastne vychádzam, tak z tohoto šťastie alebo to naplnenie vlastne aj tak nedosiahnem. Aj keď sa mi to splní, aj keď tú krajšiu postavu mať budem, aj keď čokoľvek, aj keď dosiahnem tú hojnosť nejakú, stále budem mať pocit, že je tam ešte nejaký ďalší stupeň. Vlastne ako keby veľmi v jednoduchosti z nedostatku vytvoríme iba ďalší nedostatok. Čiže ak vychádzam z pocitu, že toto, čo je, nie je dosť, takto, ako to je celé, tak to, čo sa mi dostane, bude vlastne ďalší nedostatok. Budem mať len zase pocit, že ešte dačo potrebujem. Aj keď možno na chvíľku, keď si ten nový dom kúpim, tak ja neviem, týždeň, v lepšom prípade mesiac až rok, budem mať pocit, že to je postačujúce, ale potom to znova odíde a príde zase, hej, že potrebujem k tomu bazén a krajšiu záhradu a neviem čo všetko. A znova sa vlastne tam ako keby stráti ten pocit toho naplnenia. Nie je to trvalé. A vlastne takýto kolotoč je nekonečný. To nemá konca. A to je vlastne ten problém, že tam sa to ani vlastne nevieme pomenovať čo, hej, to naplnenie nejaké, ktoré si myslíme, že existuje, sa vlastne ani nedá nájsť, lebo ono ani nie je čo nájsť. Ono ako keby všetko to, čo hľadáme, nie je vonku, ale je to tu. V nás. Je to proste v tom
prítomnom okamihu. Takto to je dokonalé. Takto, že natáčam toto video pod stromom, že tam jednoducho niekto proste píli pri tom, či čo to robí a bude tam hluk. Že sa mi to video predtým nenatočilo a teraz to nejde o to, že to je nejaký falošný pozitivizmus, že sa mi to video nenatočilo a ja som skákala 3 metre a hovorila som si, Ježiš, tak toto má byť, to je nádherné. Nadávala som jak pohán, bola som proste z toho nervózna, nešťastná, lebo fakt som mala pocit, že som do toho dala nie že veľa, ale že to bolo dobré. Ale vedela som, niekde tam bol ako keby pocit toho prijatia. Prijatie je veľmi krásne, dôležité slovo tohto videa, že je to tak v poriadku. Že tak to má byť, respektíve prijala som to. Povedala som si, OK, toto sa stalo, ideme ďalej. Čo s tým môžem teraz robiť? Nič, lebo už čas na ďalšie video nemám. Takže som šla do toho obchodu, kde som strávila oveľa menej času, ako som si myslela. A vyskytol sa mi priestor na natočenie tohto videa a možno z neho tiež nič nebude, lebo v ňom nič nebude počuť a natočím ho potom aj 3-krát a bude to v pohode, hej, že tam ide o to prijatie vlastne tej situácie, že prijímame ten život taký, aký je. Jednoducho prijímame ho s tým, že možno prídeme o peniaze, že možno sa nám rozpadne vzťah, že nám umrie blízky človek. To je život, to je krása života, ale tá krása života nie je, opakujem, falošná pozitivita, že sa budem tešiť z toho, že som padla zo schodov. Nie, proste budem ma to bolieť, budem nadávať, budem z toho nešťastná. Ale ako keby tam vzadu tú situáciu, alebo niekde za tým celým, keď tie emócie vlastne mnou prejdú, bude prijatie toho, že takto sa to deje pre mňa a časom aj zistím, prečo sa to stalo, lebo možno keby nepadnem z tých schodov a vyjdem skôr z dverí, tak ma tam proste prejde auto, aj keď to teda už nezistím, ale ako keby, hej, že treba tomu životu trošku dôverovať, že on ako keby vie, čo robí a že to, čo nám prináša, je to najlepšie, čo tu pre nás môže byť. A ja viem, že v niektorých prípadoch sa to tak naozaj nejaví, ale ja to vnímam tak, že je to tak vždy najlepšie pre všetkých, ktorí sú v tom zúčastnení. Čiže ako keby plnenie snov, alebo teda nachádzanie toho šťastia, ktoré, to je vlastne tiež podľa mňa taká imaginárna predstava, že čo to vlastne znamená byť šťastný, byť naplnený. Ako to vlastne vyzerá, keď som šťastný, že čo potom akože robím. Lebo čo, sa non-stop smejem? To nie je tiež úplne zdravé. Alebo čo je vlastne, hej, šťastie? Čo to je proste za pocit? Keď, ja neviem, vyhrám niečo, tak je to šťastie, ale to je chvíľkové šťastie. Nemôžem tak žiť celý život. Že ako keby, ja mám niekedy trošku pocit, že my sa vlastne naháňame, ani nevieme za čím. Že to, čo vlastne chceme dosiahnuť, je mi telefón za chvíľu, na konci toho celého, my vlastne ani nevieme, čo to je, a keby sme sa aspoň občas nad tým zamysleli, že za čím sa vlastne tak neustále naháňame, tak by sme pochopili, že to vôbec nemá zmysel a že si to možno vieme dopriať už tu a teraz, tak ako to máme v tento daný moment. Pardon, ono vlastne, ako keby problém je v tom, keď kladieme tomu šťastiu a tomu naplneniu podmienky. To znamená, že budem šťastná, keď začnem žiť svoj potenciál, keď budem neviem aká, keď, hej? A toto vlastne, tieto podmienky, ktoré si tam neustále ako keby dávame, alebo skôr nám ich tam dáva naša myseľ, sú naučené podľa mňa a sú naučené napríklad aj skrz školu a skrz výchovu a skrz spoločnosť, kde je vytvorený akýsi systém odmien a sme naučení, keď splníš tieto podmienky, keď napíšeš tento test, tak to odpovieš, toto sa naučíš, čokoľvek, tak dostaneš dobrú známku alebo dostaneš pochvalu, budeš uznaný, budeš dobre ohodnotený a dostaneš proste to uznanie, hej? A vlastne toto si odtiaľ nesieme, nám nikto nepovie v tej škole, že iba ako keby si vychutnaj to, že sedíš v lavici, ale už tam začína to neustále sa naháňanie za niečím a ono to
ako keby začína dokonca ešte skôr, a to vo výchove, proste keď budeš poslúchať, budeme ťa mať radi. Všade sú nejaké podmienky, ktoré my potom vlastne v tom živote ako keby stále si kladieme a stále za nimi ideme. My nechápeme, že sme plnohodnotní, milovaní tu, teraz, tak, ako sme, už aj keby sme v živote nič neurobili. Tak takto sme dostatoční a tento okamih je dosť. Takto, ako je. A to je vlastne to, čo nás nikto neučí, že my sa stále niekam ženieme, hej, že tu bude nejaké vysvedčenie, potom dokončíš základnú školu, strednú školu, vysokú školu, dostaneš diplom, zamestnáš sa, deti, domácnosť, potom dom, potom tie deti musia vyrásť a potom vlastne konečne už možno teda ako sa dostaneš niekam, hej, a my vlastne prejde 50 rokov a my sme ako keby ten život poriadne ani neprežili, lebo sme stále čakali, že príde to imaginárne niečo. A vlastne táto podmienenosť je ako keby podľa mňa chybne nastavený vzorec, nazvime to koncept. A teraz sa to už samozrejme mení a ľudia to stále viac, chvála Bohu, vnímajú, že už nemusíš nič dosahovať na to, aby si mal hodnotu, už nemusíš proste nič vyštudovať ďalšie na to, aby si mohol robiť prácu, ktorá ťa baví a že už nemusíš, ja neviem, nič dosiahnuť alebo zarobiť ešte viac peňazí na to, aby si bol spokojný alebo spokojná. To znamená, že už si začíname uvedomovať, respektíve my sa začíname vracať ako keby k tomu pocitu, s ktorým sa narodíme, lebo máte pocit, že malé bábätko, že mu niečo chýba, ako keby v zmysle, že by malo pocit, že nemôže byť šťastné, lebo potrebuje krajšie tričko alebo niečo podobné. Proste tie deti žijú. Oni len žijú prítomným okamihom. Keď sú smutné, plačú. Keď majú nervy, tak sa hnevajú. Keď sú šťastné, tak sa smejú, takže sa pocikajú. Keď jednoducho, keď sa to deje, tak to žijú a žijú to naplno. Všetko, čo sa deje. A to je vlastne to, ako keby byť prítomný v tom danom okamihu a zase ten prítomný okamih to nie je myslou, že kde je ten prítomný okamih, už ho mám a nemám, ušiel, to je len žitie, to je len to, že nahrávam toto video, tak nahrávam toto video, umývam riad, tak umývam riad, ja neviem, idem autom, že proste som prítomná v tom danom okamihu a nehovorím si, že no, keby som teraz bola možno pri mori, tak by to bolo lepšie, keby som sedela pod krajším stromom, bolo by to lepšie. Chápete, hej, čo tým chcem asi povedať už, takže vlastne ide ako keby o to naozaj sa navrátiť do tej plnej prítomnosti a pochopiť, že v nej sa naozaj nachádza všetko. A keď vám túto vetu poviem a začína vo vás narastať odpor ku mne alebo k tej vete, tak je to myseľ a ego, ktorých sa to dotýka a ktorí majú pocit, že ale toto nemôže byť ono. To teraz nemôžeš byť takto spokojná, musíš ešte ísť hentam a hentam. Sú to len myšlienky, ktoré opäť vyplývajú z nejakých starých presvedčení, z nejakých starých konceptov, ktorým nám naučili veriť. Lebo čím to je, že keď sa to malé dieťa narodí tak, že žije prítomnosťou a naplno si to užíva, zrazu to zmizne. Zrazu začne chcieť stále lepšiu hračku, stále novšie veci a takto sa nám to vlastne prenáša akurát do dospelejších hračiek, do auta, do bytu a len sa nezmyselne naháňame v práci, ktorá nás nebaví, za vecami, ktoré nám netreba. A hráme formu na to, aby ľudia, ktorým reálne na nás až tak nezáleží, respektíve ktorí riešia len seba, si o nás mysleli niečo dobré. Čo to je za nezmysel? Čo sú to proste za iluzórne presvedčenia? Inak lezie tu po mne, že milión chrobáčikov, ale nevadí. To len tak, aby ste vedeli, že prečo sa občas ošívam. Hej, takže vlastne ako keby skúste si trošku uvedomiť, že čo je vlastne tá ilúzia, ktorú žijete, čo sú tie koncepty, za ktorými sa ženiete, kam sa to vlastne ženiete, čo chcete dosiahnuť a čo potom sa stane, keď to teda konečne dosiahnete, aký bude ten stav a čo potom teda vlastne budete robiť, že ako to bude vyzerať, že čo sa stane, čo sa zmení, aké to bude a naozaj ako keby aj ten pocit tej hojnosti nekonečnej, aj čokoľvek, čo chcete, si viete nacítiť aj v tento daný moment a viete v ňom žiť, viete v ňom ostať
a z tohto bodu si potom tú hojnosť naozaj aj vlastne prinesiete do toho života. Pretože keď ste v prijatí so životom a vlastne ako keby ste v pocitoch nazvime to takého kľudu, pokoja, nie je to odpor, je to prijatie. Prijatie a nejaká falošná radosť je fakt, že rozdiel. Skúste si to navnímať, že príjmam to, že sa mi to stalo, že to video sa nenahralo, versus to je super, že sa mi to nenahralo, hej. Chápete? Že proste je tam rozdiel medzi týmito vecami. No a keď vlastne ako keby žijete v tom prijatí, v tom živote, napriek tomu, že prežívate emócie, ktoré tam sú, tak vám prichádza do toho života len viac okamihov, ktoré sú príjemné, pretože sami ste vlastne v úplne inej, nazvem to trošku spirituálne, frekvencii alebo vibrácii, jednoducho v inom nastavení, hej, povedzme. Ja vám môžem povedať, ako som si takto splnila, nie že sen, ale ako som si vyslovene, ako keby, že pritiahla auto svojím spôsobom do života. Úplne, že som nechápala, ale vlastne som aj chápala, ako som to spravila. Ale bolo to už pred rokmi, ale stále tento príklad je úplne super na to. Potrebovala som auto, pretože išla zima a svoje staré som už dala preč a potrebovala som sa dostať z práce z domu do práce, inak ako bicyklom, lebo už išla zima a nechcelo sa mi skrátka chodiť na tom bicykli. Tak som si povedala, že potrebujem auto, ale necítila som to tak, že si ho chcem kúpiť. Jednoducho to bolo pre mňa, že mohlo by ku mne nejaké prísť, neviem vôbec ako. Kupovať sa mi nové nechce, tak neviem, hej, že nedávala som, ako keby nervala som to tou myslou, že môj pocit bol, že kúpovať auto sa mi nechce, tak som ten pocit rešpektovala a nešla som myslou do toho, že musím si ho kúpiť a idem a aj keď to tak necítim, tak si ho proste kúpim, lebo to je jediná možnosť. Nie, nechala som to tak, nechala som to plynúť, a mala som tam aj to, že OK, že pokiaľ mám chodiť túto zimu na bicykli, tak budem chodiť na bicykli a je to úplne v pohode, keď to auto ku mne nepríde, je to úplne v pohode. Hej, že vyrieším to aj tak, keď bude veľmi zlé, čo ja viem, zavolám si taxík, proste to je jedno, hej, že nejako to vymyslím. Čiže bola som tam v prijatí a bola som tam v plnej dôvere, že to vyrieším za akýchkoľvek okolností. Že keď to príde nejaká kritická situácia, tak to vyrieším. No a stalo sa to, že som išla do práce jeden deň a neviem ani prečo, ale začala som si pozerať auta na bazári. Stále som vedela, že si nechcem auto kúpiť, ale mala som tam pocit, že si ich chcem pozrieť, že mám na to priestor čas, že aspoň budem vedieť, aké by som vlastne chcela, hej, že aby som, keď už budem nad ním rozmýšľať a manifestovať si ho, aspoň budem vedieť, že aké. No a ako som to tak vlastne pozerala, tak zrazu došla ku mne kamoška a pozerá, že čo robíš? A ja, že no, pozerám si auta, že potrebovala by som nejaké, ale že nechce sa mi kupovať. A ona mi hovorí, a stále mi to príde proste ako z rozprávky, že počúvaj, že môj detko má auto na záhrade, ktoré už dlho nepoužíva, že dokonca aj na záhrade, má ho v garáži a už ho dlho nepoužíva a že ja ti ho prenajmem, chceš? A ja tak na ňu pozerám, že čo? Proste, že za 2 dní pomaly sa stalo vlastne celé toto a to len tým, že ja som tomu jednak nestala v ceste, počúvala som tú svoju intuíciu, ako ma viedla, to svoje srdce a nervala som to tou hlavou, že proste musím si to auto kúpiť. A iba to takto celé vyplynulo s ľahkosťou a sorry, ak spomínam príliš majetok dneska, auta, domy a neviem čo, ale na tom sa to najlepšie vysvetľuje. A čiže preto, a mne sa to vlastne podarilo s týmto a jednoducho môžete to použiť na každú oblasť, či už sú to vzťahy, či už je to práca, každý má niektorú oblasť problémovú a v niektorej mu to ide úplne ľahko, hej, že mne to v týchto materiálnych veciach takto plynie. A tam som pochopila na tom, že keď ja netlačím, tak si tú vec od seba neotláčam, ale dovolujem, aby ku mne prišla, lebo život alebo čokoľvek tu vám dá, čokoľvek chcete, on nesúdi, že toto je zlé a toto je dobré. On jednoducho to, čo chcete, vám dá, ale my sami väčšinou tomu stojíme v ceste alebo to otláčame preč tým, že si myslíme, že my vieme, naša myseľ vie lepšie ako samotný život. Hej? Takže nepočúvame to, že nekupuj si to auto, ale ideme a kúpime si ho, lebo ani nevieme prečo.
Naučte sa dôverovať vlastnej intuícii, vlastným pocitom, takýmto, keď vás to vlastne ťahá do niečoho. A áno, ten príjemný pocit, že tu ma to púšťa, naopak nepríjemný, tu ma to nepúšťa, to je ono. A to počúvajte, aj keď vám to v daný moment nedáva zmysel. Aj keď idete kupovať byt a v tom byte sa necítite dobre, tak dajte na ten pocit. Lebo má zmysel, má dôvod, že prečo tam je. Takže týmto som vlastne sa len chcela dostať k tomu, že keď netlačíme, nestojíme v ceste tým cieľom, snom, šťastiu, čomukoľvek, tak to k nám príde to k nám samé. Aby som to tak nejako zhrnula, on sa to trošku tak odvinulo, tento monológ, že nie je to len o šťastí, ale šťastie nie je vonku, proste nie je to podmienka, nie je to, že šťastie dosiahnem, keď toto naplním. To, čo je naplnenie alebo šťastie, je len tu, proste teraz, v tomto danom momente. Nech to znie akokoľvek primitívne, alebo ezotericky, alebo proste neviem ako, tak to je. Len ako keby, a keď to neviete zatiaľ cítiť, ako keby neviete precítiť tú plnosť toho okamihu a to, že už máte všetko, čo potrebujete. Je to úplne v pohode, opäť netlačte sa do toho, nesnažte sa to myslou si tam nejako vytvoriť. Skúste si napríklad navnímať, aké by to bolo, keby už teda mám všetko, čo chcem, po čom túžim. Aký to je pocit, keď mám neobmedzené množstvo peňazí. A keď príde tá sloboda, ten pocit tej hojnosti, slobody, že môžem, čo chcem, kedy chcem a neviem čo, tak to je to, čo si vlastne skúste navnímať a to je ten pocit, do ktorého sa skúšajte vrácať. Pretože z neho vlastne ako keby následne potom vytvárate viac takýchto okamihov, ktoré vám ten pocit prinesú. To znamená, že čo dávam do toho pola, to sa mi z neho aj dostáva naspäť. Čo dám, to dostanem. Čiže ak som ako keby v tom pocite tej hojnosti, tak tá hojnosť bude ku mne prúdiť, ako som to vravala na začiatku. A keď som v pocite nedostatku, tak bude ku mne prúdiť vlastne ten nedostatok. Myslím si, že som to takto pekne zhrnula na záver. Čo mi tam ešte ide, jedna myšlienka, a viem, že som ju vravala aj v tom videu doma, keď sa mi to nenahrávalo, bolo, že žiadna skúsenosť v tomto živote nie je zlá a dobrá. Respektíve, nálepky dávame iba my. Ak by som vám povedala, že vám dám, alebo že dostanete milióny, pokiaľ 10 krát skrachujete, vadil by vám ten krach? Išli by ste do toho? Podľa mňa každý z nás. A každým jedným krachom, za každý jeden by ste boli radi, pretože ste bližšie k vašemu cieľu. A boli by ste vlastne za to ešte aj vďační. A tešili by ste sa z toho. Takže tam ide len o to, že niekedy nevidíme koniec a preto, ak sa vám momentálne deje niečo zlé, nazvime to, ak to takto onálepkujete, tak vás to niekam vedie a skúste toto nazvať skôr skúsenosťou, než nejakou chybou alebo niečím zlým. A je to len ďalší krok na tej ceste. Ono to naozaj nie je o nič horšie, o nič lepšie ako tá dobrá skúsenosť. Je to len skúsenosť a pokiaľ sa v úvodzovkách aj máte zle alebo prechádzate ťažkým obdobím, neznamená to, že s vašim životom je niečo zlé. Znamená to, že ste na ceste za tým, čo chcete dosiahnuť. Týmto by som to ukončila. A začala akurát aj extrémne fúkať, takže tak. Dobre, čiže vlastne len také zhrnutie, môj pohľad. Inšpirujte sa, ale prosím, neberte to ako svätú pravdu, ultimátnu, na to, ako vnímam šťastie, naplnenie a tak. Ak sa mi niečo zarezonovalo, tak mi to napíšte do komentu. Ak máte nejaké nápady na ďalšie témy, tak mi to tiež napíšte. A ja vám len držím palce na vašej ceste. Tak sa vidíme a počujeme zase na budúce. Pa, pa!